Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. V tejto podsérii sa venujeme blokovému programovaniu. Sme už v poslednej kapitole. Čaká nás tu level zrkadlo. Zrkadlo nám naznačuje symetrickosť. Môžeme použiť až 13 blokov. Takže keď na ľavej strane pôjdeme doľava, tak na pravej strane pôjdeme doprava. Tak skúsme najskôr sa zaoberať touto ľavou časťou. Tak budeme letieť dopredu. Na žltej by sme mali letieť smerom doľava. Na červenej doprava. Malo by to vysť. A na čiernej vpred, len ešte musíme nejako zabezpečiť, aby sme sa potom dostali do tejto červej diery. Tak skúsime to naskôr dať do cyklu toho nášho klasického dokiaľ. Takže dokiaľ farba je rôzna od modrej, led je dopredu. Ako potom zabezpečiť? A na červené ideme doprava, takže bude to v poriadku. Takže budem letieť vpred. Ak farba bude čierna. Skúsme to dať pomocou tých úplných podmienok. Najskôr začneme takto. Ak je farba čierna, uvidíme, či nám budú stačiť bloky. Leď nahor. Tú podmienku, ten vonkajší cyklus budeme musieť potom zmeniť. Musíme zistiť, aký počet krokov sme vlastne urobili a podľa toho to urobiť. Takže ak bude farba žltá, tak budeme letieť smerom doľava. Inak musí byť farba červená, tedy letíme vpravo. Musíme to vyskúšať, cieľ zistiť, či sa to dostane sem. Vyzerá to tak, len potom na tejto strane to už nebude fungovať. Môžeme dať reset. Koľko sme minuli zatiaľ blokov? A dám to do opakuj, do obyčajného opakuj. A musím spočítať počet krokov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale to nemôžem počítať takto. Lebo sa mi môže v tom jednom cykle stať, že urobím až 3 kroky. Tak buď to spočítam, alebo skúsim od oka. Dajme tomu, keď sú tu 4 diamanty, opakovať 4 krát. Kde sa dostanem? Iba sem. Tak vyskúšame osmičku. 8 cyklov. Keby som tam dal 9, tak už by som mal byť v tej modrej červej diere.
Len ešte je otázka, že dobre, tak sme sa dostali až sem. To nevadí. Skúsime tiež na druhej strane dať opaku 9 krát. A môžeme si zobrať to isté. Škoda, že sa to nedá na ko- a dá sa to duplikovať. Duplikuj. Poprvýkrát to používam. Duplikujem aj toto. A idem to. Keď je čierna, tak letím vpred. To sa nemení. Keď je žltá, tento raz pôjdem doprava. Jednoducho prehodím tieto dva smery. Uvidíme, čo to urobí. Dôležité, aby to na tej druhej strane fungovalo. A potom už len prispôsobím počet opakovaní. Raketka tam musí zastaviť. Tak znižíme to na 8 a zvýšime rýchlosť. Super. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som.